Ale mňa tak vlastne napadlo pri tom Ježiškovi, že aké by to vlastne bolo, keby táto vírusová pandémia prišla za čias Ježiša Krista. Že podľa mňa kresťanstvo ako také by vôbec nebolo. Lebo len si zoberte. Maximálne zhromažďovanie do 6 osôb. Apoštoli 12 by nemohli. Premena vody na vína, kľúčová vec pre prijatie toho náboženstva u nás na Slovensku. Rozlúčime sa na dočie. Kľúčová vec. Boli by zrušené všetky svadby, aj tá v Káne, čiže nebolo by. Hlavná vec, Ježiš na tretí deň stal z mŕtvych, no by nemohol výjsť, keby bol zákaz vychádzania, čiže absolútne. Ježiš, to bolo okolo Veľkej noci, nie? Taká MMS-ka bola ako... Vyšiel Ježiš teda z tej jaskyne a tam bolo k tomu napísané, tak teraz neviem, už sa môže vychádzať. No. Nemohlo by sa. Rýchlo zahovorím. Zahovorím. Lebo to je...